Zdravím všetkých. Vítam vás na svojej záhrade pri svojom starom skleníku. Tento skleník tu stojí vyše 10 rokov. Steny sú zo starých okien. A na streche je fólia. A tohto roku sa mi to už preborilo. Čiže tá fólia sa roztrhla. Sú tu v podstate aj stromy, z ktorých občas cez leto spadlo nejaké ťažšie ovocie a urobilo mi dieru do tejto fólie a ono sa to pomaly takto natrhlo. Takže znútra to vyzerá takto. V podstate tá fólia na tých miestach, kde bola skladaná, sa to roztrhlo pozdĺž celého skleníka. Takže tým, že tento skleník už je starý, nechcem ho ešte likvidovať, tak som sa rozhodla, že tú fóliu z tohto skleníka odstránim. Ostanú mi tu vlastne len tie skla na bočných stenách. A tieto drevené láty na vrchu, o ktoré si vlastne budem privazovať rastliny, ktoré tu budem pestovať, čiže ako uhorky a rajčiaky, ktoré vyrastú vysoké. Jeden takýto skleník vlastne bez strechy už mám a celkom sa mi tam darí pestovať rastliny. Tie rastliny sú chránené pred vetrom, týmito bočnými stenami. A v podstate nemusím to tak zalievať ako skleník, pretože vrch bude vlastne otvorený, čiže keď bude pršať, tak mi pekne do ňoho naprší. Takže ja som si tu priniesla takúto čepeľ a skúsim orezať vlastne túto fóliu z tohto skleníka. Niektoré miesta mi možno, že pôjdu aj takto len voľne, ale napríklad okolo tohto otvoru si to budem musieť narezať. Takže pomaly sa s tým pohrám. Takže fóliu na skleníku som už porezovala po okolí strechy. Takže to už potrebujem len teraz upratať. Všetok ten sneh z tej strechy mi vlastne padol dovnútra, do skleníka, čo je dobre. Lebo trošku aspoň zavlaží tú pôdu, takže idem ešte tieto fólie odložiť. Takže takto tu teraz vyzerá v tomto mojom skleníku, ktorý už je bez strechy. Nič nevydrží večne, takže ani takýto skleník s fóliou, ale slúžil mi dlhé roky a v podstate verím, že ešte aj bude tým, že to nemá na vrchu fóliu, ktorú už ani vlastne novú nebudem dávať, pretože aj tie okná sú už také pozahnívané na niektorých miestach. Ale napriek tomu sa tu ešte dá pestovať. Rastliny budú chránené týmito stenami zo skiel. A z vrchu budú mať pekne voľno.
Čiže mi to pekne dážď zaleje, nebudem to musieť polievať. Takže zatiaľ to tu takto nechám. Uvidíme, aké bude ďalšie počasie. Tak toľko z mojej záhradky od môjho končiaceho pomaly skleníka. Tak prajem vám všetko dobré, veľa úspechov, veľa radosti z pestovania.